Dobrý deň. Pozývam vás na Filmový, výtvarný, hudobný festival Barbacana od 10. do 14. októbra v Banskej Bystrici. Tak, festival Barbacan je jedným z najstarších festivalov na Slovensku. Začínal ako hudobný, ale teraz sa už vlastne delí aj na filmový a fine artový, teda výtvarný Barbacan. Festival Barbacan je tento rok more zážitkov a keďže sme chceli tento slogan naplniť, tak ten program je bohatý. Tento rok nám jednu zo sekcií filmového Barbacanu zostavili priamo iránsky tvorcovia. Je to fokus na iránsku kinematografiu a dvaja z nich, Mehdi Naderi a producent Mohammad Atebaj, si prídu aj uviesť tieto filmy. Ďalej príde napríklad Marcin Vrona so sekciou venovanou jemu, to je profil Marcina Vronu. Tešíme sa, že máme tento rok sekciu Ženy v ohrození, ženy v ozbrojení. K tomu hudobnému programu bude sa konať v klube 77 a v Záhrade a uvidíte množstvo kapiel, či už slovenských Plastic Swans, God Blue Balls, Vetroplach, Kuba Ursínyho z Provizorium, alebo zahraničných ako Volkova Sisters, Please the Trees z Čiech, Drums of Death z Veľkej Británie a Tyler McFerrin zo Spojených štátov. Ďalšou sekciou filmového Barbacanu je tradičná domáca úroda, to najlepšie zo slovenskej produkcie a ozvených filmových festivalov, v ktorých sa budú ozývať 4 filmové festivaly a prehliadky a jeden seminár zo Slovenska a slovenského okolia. Poslednou sekciou je jediná súťažná sekcia, súťaž krátkych filmov, 15 filmov z 9 krajín sveta, hodnotených trojčlennou porotou. No tak a tešíme sa ešte na hostí, ako napríklad naši iránsky hostia. Jeden z nich bude v porote a to je Mehdi Naderi a Mohammad Atebaj bude hosťom nášho festivalu. Spoločne budú uvádzať filmy iránskej sekcie. Taktiež v porote bude Mária Ferenčuhová a Monika Pastuchová. Tiež sa tešíme aj na poľské osadenstvo a to je Marcin Vrona, Mačej Gil a taktiež aj Slováci, a to bude napríklad Miro Remo, Peter Koneč, Marcel Pázma, Zuzana Očenáš, Matej Kubiča, Ivan Kršiak, Štefan Herička. Inak odporúčam túto malú knižočku, ktorú budete môcť po nej siahnuť vo všetkých sálach a vo všetkých koncertných kluboch a tam nájdete všetky informácie. Akreditácie budú v pamätníku SNP, kde dostanete všetky podrobné informácie. Ak by ste mali akékoľvek ďalšie otázky, navštívte našu webovú stránku www.barbacanfest.sk. Tešíme sa na vás. Bude to super. Tak vám prajem veľa tých zážitkov na festivale Barbacan. A všetci prídu. A príďte aj vy. Dobre. Radi by sme vás pozvali na niečo zo štvrtkového programu a ja osobne na ozvený festivalu Easider, kde budete môcť vidieť film Kinosvet od Mareka Janičika z Akadémie umení. Je to film z Banskobystrickej pôdy a vyhral Prešovský festival Easider. Ja by som chcela pozvať na Krst a telefon. Nezmeškajte. Ja by som vás pozvala na koncert Volkova Sisters z Maďarska do klubu 77. A ja by som vás pozval na film Skutočná guráž. A ja vás pozývam na koncert prešovskej formácie The Cubes. A ja to ukričím aj bez mikrofónu a príďte aj na 2 projekcie súťažných filmov More zážitkov. A ešte Zlokot. Zlokot treba vidieť. Po technickej stránke bude všetko fungovať.